Takže čaute, dneska vás zase vítam ja. Prepáčte, že mám takéto skiny, ale tak ja som sa samozrejme, že takto som sa proste hráskal. No ja som samozrejme. Ja chcete, neviem, vám to nevadilo teda. Preto som celkom vyzeral. To je no, takto mám. Ja sa úplne vyzlečím a budem úplne ako normálny. Ako keby bacon boy. Úplne si všetko dám preč, aj úsmev. Počkať. Aj úsmev, vlasy. Toto, máme teraz normálnu vyzločenú postavu. To sa tak kúpi. Máte štvorcové veci. Dneska vám ukážem, ako vyzerá môj kamarát Michal. Potom sa nesmejte, pretože je taký trošku divný. Si s ním musíte kúpať deň prvom, aj to dosť free. Čiže proste, že včera som natáčal, nebol som čas. Musel som ešte strihať videa. Nejaké, no. Tak poprvé dáme mu nejaké z toho chodenie, aké má toto. Ukáž, počkať. Inak toto je dobrá hra celkom. Tak to chodí. Robím si srandu, tak to by chodilo ako postihnúť. No, keď to budete kúpené dobre, nechcem by ho rozvíjať. Tak chodíte v kôrde, čo to nech. Ja, Squid Game. Inak, ak ste pozerali niekedy Squid Game, napíšte do komentárov, lebo ja áno. No. Dáme sa toto normálne asi chodenie. Nie toto. Chodenie by som rád zmenil, ale možno mu tam asi toto. Neviem, mne sa to celkom páči. Neviem, či ako vám, ale toto. Myslí srandu. No tak dáme toto chodenie za 80 robuxov. Nemyslíte si, že ja to kúpujem. Napríklad katalóg Avatar Creations. To máte všetko free. No, ale môžete si to aj kúpiť. Dobre, čo? No a potom by som mu dal takú namakanú celkom postavu. Mám taký namakaný typek. Fakt, mám taký namakaný, mám veľa cvičí. No a mám tričko. Najprv dáme vlasy. Takže nesmiete sa mu na to, že aké má vlasy. Prosím. No, to, takéto sa nedá, lebo jemu nevidno oči, ale neviem, či to proste také majú. Neviem. On má také, jak vám to, prepáčte, si musím trošku zapúšťať, pretože ja som ich nevidel. No a on má také, nechcem hovoriť. Takže, také červené vlasy, ako keby. Ale nie presne takéto, má trošku, neviem, či má presne čiek, ja som ho videla asi pred týždňom. Ale neviem, ako vyzerá. A nemá trojovlasov na sebe. No pozrieme ešte nejaké takéto normálne hair. To by to fakt nevedel normálne. Jaj. Počte. Head? Počkáme head. Ach bože, Squid Game je taký populárny seriál, že ja neviem čo. Trojuholník, štvorec, ešte kruh chýba, by to bol celý Squid Game normálne. Namiesto katalóg Avatar Creations. No, dobre, máme celkom dosť toho urobeného. To bude robiť face mat. Prepáčte, že som to pobrala, ja musím tiež robiť. Face mat takú... No, takéto má oči. Áno, takéto má presne oči, keď natáča. Ale to takto reálne fakt vyzerá, keď zatiaľ. Má takú normálnu celkom face, takúto presne. Toto je jeho normálna presne face, keby sa dalo ešte dať inú farbu. Hej, toto je presne jeho normálna face. Presne takto pekne vyzerá. No a front, on má vždycky za sebou tento meč. Neviem, že keď si ho kúpil, ho si ešte kúpiť na videu, možno niekedy ukazovala tento meč za chvíľu za sebou. Aj keď natáčame svoj videa, samozrejme. Len tak si presvedčujeme, že aké by sme natočili. Akože prepáč, že včera som nenatáčala, ale fakt som nemal čas. Mysleli sme ešte niečo robiť, lebo možno, akože neviem, ale možno bude aj u mňa na kanále niekedy. No dobre. Čo ďalej? No, čo ešte na sebe dáva? Počkaj, skúsime toto. Áno, on má presne tento mobil, ale mal ešte jeden, ktorý mu spadol a rozbil sa. Takto proste mal vždycky mobil, keď natáčam. Takto proste mobil,
Ideme na kapelu. Ale by som mu rád dal tričko, čiže ideme na tričko. Viete, je ťažké robiť v našom katalógu Avatar Creations. Poďte, kde sú trička. Gihun tričko. Počkej, Gihun vlasy? Ja som našiel presne jeho vlasy. Toto sú presne jeho vlasy. To sú Gihunové, ale toto on má také... on má lásku, kde má... Bože, sa jeho lásku. No. Shoulder... Čo? No, čak hľadám tu tie veci a t-shirt. Počkať, toto je kuko, alebo čo to je kuko? No si to je kuko, keď hrávame skúďky. No, neviem, hrávame skúďky, že ako je kuko. A takúto presne, len ja mám takéto trošku inú. No a nemá som zobe takéto oblečenie. Ale má toto oblečenie. Neviem, či to je niekoho pekné, ale... Má toto proste, on miluje tiež Roblox a on proste vždycky má na sebe Bacon Boy oblečenie. On príde za mnou taký Bacon Boy. Samozrejme, je to normálne Bacon Boy. Niekde to kúpil, ale si má to. Neviem, či to nenakreslil náhodou. Neviem. No vôbec neviem. Potom ešte vždycky má také topánky. To nie je topánky. Má dvoch psov, to môžem ešte dozradiť a... Squid Game je strašne populárne. To už som nič. No a... Už sme mal presne takýto, jak som vám dal. No. Aby som zmenil túto hlavu, ale to ako vidím, tak to je iba tá biela a iná nesmie byť. No však biela musí byť. No. Tak teraz toto je, presne som vám predstavil moje kamarát. A je to teraz real kamarát. Je to môj real kamoš. Real, tak to vyzerá. Neviem, či pekne, alebo hnusne. Možno niektorí mi neveria, ale presne tak to vyzerá ten kamarát. Tak vy neveríte, dobre. V ďalšom parte odhalím ďalšieho môjho kamaráda. Ale ďalší part dneska už nevidie. Pravdepodobne, lebo vidíte, je 21, 41, čiže tento ďalší part nevidie. No, čiže to vlastne skôr, pretože som ešte, no, ako bola som ešte do štúdia. To nevieme. No a možno by som ešte niečo prezradil, čo on máva. Strašne miluje psov. A zatiaľ ahojte. Počkajte, dá sa to niečo ešte urobiť? Či by sa to dalo, tak by to bolo fakt dobrá hra. Aha, toto máme až emojis. No, toto si dám emoji. Ale niečo to tancujem, napríklad toto. Ideme si lambadu. Ideme vám, pozrite, postavil sa. Ideme si lambadu. Tak zatiaľ čaute, ahojte.